Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Táto tabulka vyzerá možno trochu zložito, ale je to v skutočnosti veľmi užitočný nástroj, ktorý nám pomáha pochopiť, ako funguje svet okolo nás. Vedeli ste, že periodická tabuľka je jednou z najdôležitejších vecí v chémii? Bez nej by sme nevedeli, ako sa prvky spájajú a nemohli by sme vytvárať nové materiály a lieky. V roku 1869 Dmitri Ivanovič Mendelejev zostavil periodickú tabuľku prvkov. Prvky ktoré mali podobné vlastnosti, uspriedal do skupín. Tabuľka, ktorú Mendelejev vytvoril, bola založená na skutočnosti, že vlastnosti prvkov sa pravidelne, čiže periodicky opakujú. Pozrime sa do tabulky, čo vlastne znamená. Ak máme prvok lítium s protonovým číslom 3, ktorý je ľahký, meký kov, prejdeme s 7 prvkami, kým sa opäť dostaneme k prvku, ktorý má opäť veľmi podobné vlastnosti. Tým prvkom je sodík, ktorý je taktiež striebro lesklý meký Ak by sme znovu prešli nejakú periódu, čiže 7 prvkov, dostaneme sa k draslíku, ktorý má podobné vlastnosti ako lítium. Tento zákon periodicky opakujúcich sa vlastností prvkov nazval periodickým zákonom a spôsob usporiadania prvkov nazval periodickou tabulkou prvkov. Mendelejev takto do tabulky usporiadal 63 vtedy známych prvkov podľa podobných vlastností. Dokonca správne predpovedal aj vlastnosti prvkov, ktoré ešte neboli objavené a to na základe ich umiestnenia v tabulke. Vo svojich predpovediach bol tak presný, že ho niektorí vedci obvinili z podvodu. A keď si myslíte, že po tomto prevratnom objave Dmitri už len oddychoval na pláži, opak je však pravdou. Mendelejev bol taký chudobný, že musel predať svoje osobné veci, aby mohol financovať svoje vedecké výskumy. V súčasnosti je v periodickej tabulke zoradených 118 prvkov. Prvky sú v tabulke usporiadané podľa ich narastajúceho počtu protónov, čiže stúpajúceho protónového čísla. Samotná tabulka je rozdelená na periódy a skupiny. Periódy sú vodorovné rady, v ktorých sú prvky usporiadané podľa stúpajúceho protónového čísla. Tabulka tak obsahuje 7 periód, ktoré označujeme arabskými číslami 1 až 7. Prvky, ktoré sa nachádzajú v rovnakej perióde, majú rovnaký počet vrstiev, na ktorých majú umiestnené elektróny. Napríklad vodík a hélium sa nachádzajú v prvej perióde a preto majú elektróny umiestnené iba na jednej vrstve. Lítium Beryllium, bor, uhlík, dusík, kyslík, flór a neón sú prvky druhej periódy a majú elektróny umiestnené na dvoch vrstvách. Všimnite si, že číslo periódy je zhodné s číslom poslednej vrstvy, v ktorej majú atómy elektróny. Periodická tabulka prvkov obsahuje aj 18 skupín, ktoré sú v tabulke označené arabskými číslami. Skupiny sú zvisle umiestnené stĺpce prvkov, ktoré majú podobné vlastnosti. Napríklad prvky prvej skupiny, ako sme si už načrtli, sú meké ľahké kovy. Samozrejme vodík je výnimka. Prvky 18. skupiny sú zase vzácne plyny prvky v rovnakej skupine majú rovnaký počet elektrónov na poslednej válenčnej vrstve. Čiže atómy všetkých prvkov prvej skupiny, ako je vodík, lítium, sodík, draslík, rubídium, cézium a francium, majú na poslednej vrstve umiestnený jeden elektrón. Atómy prvkov druhej skupiny beryllium, horčík, vápnik, stroncium, bárium a rádium majú na poslednej vrstve dva elektróny. Číslovanie skupín sme si ukázali, no v minulosti sa skupiny v tabulke označovali inak. A to rímskymi číslami. Rozdeľovali sa na hlavné podskupiny 1a až 8a a vedľajšie podskupiny 1b až 8b. Ešte si v závere povedzme, aký má súvis vlastnosť prvku s počtom válečných elektrónov. Počet elektrónov na poslednej vrstve udáva, ako sa bude prvok správať pri strete za tomom iného prvku. Či bude chcieť elektróny skôr prijať alebo odovzdať. A tým pádom to určuje aj vlastnosti jednotlivých prvkov. Preto prvky v rovnakej skupine, ktoré majú na poslednej vrstve rovnaký počet elektrónov, majú aj podobné vlastnosti. Tak si to zhrňme. V periodickej tabulke prvkov sú prvky usporiadané vo vodorovných radoch, periódach a zvislých slobcoch v skupinách. V periódach sú umiestnené prvky podľa stúpajúceho protonového čísla. V skupinách sú umiestnené prvky s podobnými vlastnosťami. Periodickú sústavu prvkov zostavil Dmitri Ivanovič Mendelejev.